Dobrý deň, moje meno je Oskar, som realitný maklér a chcel by som vám dneska predstaviť krásny trojizbový byt, ktorý sa nachádza za mnou v paneláku na 3. poschodí. Byt je kompletne prerobený a ponúkame ho aj so zariadením. K bytu naviac prislúcha aj garáž, ktorá je vzdialená asi 500 metrov. Nech sa páči, poďme sa pozrieť. Ak si v sobotu alebo v nedeľu ľúbite trošku pospať, tak skúste stať chvíľu skôr a uvidíte, ako vás privíta slnko svojimi teplými lúčami v kuchyni alebo v detskej izbe. V kuchyni si môžete vychutnať raňajky pri malom útulnom stolíku za vychádzajúceho slnka. V letnom horúcom vzduchu sa príjemne ochladíte studenou sprchou v svojej kúpeľni. Popoludní vás bude slnko zohrievať v obývačke a v spálni. Ak si chcete vychutnať čerstvý vzduch, tak lodžia vás tomu priamo vyzýva. Druhé auto môžete parkovať priamo pred domom.